Od malička som vyrastal v gazdovskom dvore. So zvieratmi som bol od malička. Poznal som tú prácu a tá práca ma bavila a ja som si to doslova vyprosil od pána, aby som tú pôdu, ktorá je v našom okolí, mohol niekedy obrábať. A to bola otázka 3-4 rokov, keď sa to zvrtlo. Videli sme veľký význam sa vrátiť k tým proste plodinám, ktoré sa niekedy pestovali tu na Slovensku bežne, ale ktoré už ako si vypadli z osevných plôch. Sú to predovšetkým olejniny, konopa, pestrec mariansky, mak, z ktorých vyrábame potom finálne produkty pod vlastnou značkou. Tejto činnosti sa v našej firme venujem hlavne ja a oco. Som veľmi rád, že syn pri mne stojí aj v tomto poľnohospodárčení, pretože vidím v ňom veľkú oporu, jednak získava prehľady zo sveta a snažíme sa proste tieto informácie pretavovať do nášho každodenného života, pretože my sami môžeme rozhodovať, čo ideme robiť, akým smerom sa ideme uberať a vidíme veľký význam proste pestovať plodiny v regeneratívnom poľnohospodárstve, kde sa neorie, ale kde sa pôda zúrodňuje proste medzi plodinami a má to obrovské benefity aj v zadržovaní uhlíka, vody, ktorá je veľmi nedostatková. Čo sa týka konvenčného poľnohospodárstva, ktorým sme začali obrábať ornú pôdu, tak to sme robili približne prvých 5-6 rokov a myslím si, že nejaké 3-4 roky prevádzkujeme činnosť, ktorá sa dosť podobá regeneratívnemu poľnohospodárstvu. Fungujeme v režime minimálneho obrábania pôdy, sejeme medziplodiny a snažíme sa, dajme tomu medziplodiny, ktoré dopestujeme, tak iba plítko zapraviť, keď už, dajme tomu, fungujeme na pôdach, ktoré sú ťažšie obrábateľné. Myslím si, že najjednoduchšie je začať s obilninami na ľahších pôdach. Tam sme mali výsledky, by som povedal, že bez zmeny oproti konvenčnému spôsobu. A najťažšie je siať drobné semená, ako napríklad fasélia alebo takéto nejaké mák, ktoré majú veľký problém schádzať v ťažšej pôde, hlavne keď máte, dajme tomu, zle nastavenú sejačku, tým, že aj veľmi malé má málo zásobných látok, tak jednoducho mali sme s tým veľmi zlé skúsenosti. Ale to bolo predovšetkým na parcelách, kde bola neúspešná medziplodina. Hej. Dá sa povedať, 3. rokom vidíme už aj tie benefity aj s tou pôdou, proste, že sa ozdravuje, sú tam živočíchy, sú tam červíky na tej pôde, čo predtým nebolo, keď sa predtým proste použili akékoľvek chemické prostriedky, tak proste ten život tam nefungoval, neexistoval. Dneska je to opačne. Čo sa týka erózie, tam by som povedal, že problémy nemáme žiadne, odkedy sme prešli na režim regeneratívneho poľnohospodárstva. A aj napriek tomu, že miestami musíme hlavne v tých ťažších pôdach pôdu podiskovať, dajme tomu na nejakých 10 cm, ale vyzerá to, že absolútne žiadny vplyv to nemá na eróziu. Je to veľmi plitko, dá sa povedať, podmietnuté. Vidím ten veľký význam aj v tom, že proste tá pôda pri dneska veľkých výkyvoch počasia nedokáže prijať, povedzme, to veľké množstvo zrážok, pokiaľ sa teda chemizuje. Keď sa prestane chemizovať a využívajú sa aj medziplodiny, ktoré sú veľmi dôležité pri pestovaní hlavnej plodiny, pri regeneratívnom poľnohospodárení alebo pri tom, čo my chceme robiť a robíme, tak tá vsiakavosť je veľmi významný efekt aj z hľadiska udržania pôdnej vláhy. Aj tej, ktorá proste tunak padá z neba ako dar z nebies. Po návalovom daždi voda pekne vsiakne, uloží sa v podstate do rezervy, tak by som to nazval. Neodparí sa, pretože ide stále hlbšie a hlbšie tým, že
Je tam obrovská vsakovacia kapacita, dajme tomu niekedy 2-3 týždne úplné sucho. Tak pekne vidíte na porastoch, že stále sú také živé, zelené. Tam, kde bola pôda oraná, dajme tomu konvenčne obospodarovaná u susedov, tak často vidíte rastlinky, ktoré sú sklesnuté. Možno niekedy to tak nebývalo, keď boli priemerky cez deň na severnom Slovensku u nás okolo 25 cez leto, ale teraz máte 35 stupňov a je to úplne bežné, takže tam to pekne vidno. Sme radi, že môžeme byť súčasťou programu so zameraním na rozvoj regeneratívneho poľnohospodárstva v Európe. Podpora prechodu na udržateľné hospodárenie a výmena skúseností je kľúčová. Program EIT Food spája sily rôznych aktérov, od firiem po investorov, aby spolu prekonali problémy, ktorým čelíme. Dôležitý je reálny dopad a práca na systémovej zmene, aby bol potravinový systém v Európe odolný a udržateľný. Toto portfólio sa zameriava na podporu farmárov a projektov na úrovni krajiny, ako aj tvorbu inovatívnych modelov pre poľnohospodárstvo, ktoré sú životaschopné ekonomicky, ekologicky aj sociálne. Moja vízia je taká, že práca ma baví, chcem v tom pokračovať a ak budem mať nejakého nasledovníka, ktorého to bude baviť, tak rád by som mu zanechal pôdu, ktorá je zdravá, plná života a hlavne tým spojené aj možno nejaká vízia, že pokračovať v tých výrobkoch, ktoré sme začali robiť a stále si držať to, že dopestovať si to vlastné, spracovať to a robiť kvalitnú aj tú prvú produkciu, teda tie semienka, aby boli kvalitné, bez chemie, plus ešte kvalitne to aj spracovať do finálneho výrobku. Tak to by som bol spokojný, ak by sa to podarilo. Ja sa stále snažím držať pri zemi. Nelietam v oblakoch, nemám megalománske predstavy o nejakých výnimočných výnosoch, o nejakých vysokých tržbách. Proste ak niekto takéto veci očakáva, nech sa páči, ale myslím si, že stojí za to vyskúšať aj pre bežného farmára, ktorý proste doposiaľ využíva to klasické hospodárenie, že nech si na menšej ploche 2-5 hektárov vyskúša takýto systém hospodárenia bez chémie a bez orby a ten efekt sa po krátkej dobe môže ukázať aj u neho. 2-3 roky, 4, 5 rokov je už doba, kde už proste by to malo fungovať naplno, pokiaľ dodržiava všetky tie pravidlá. My predovšetkým musíme na tú pôdu hľadiť ako na niečo, čo človeku pomáha prežiť. A to nie je len otázka tých obrovských tržieb alebo tržieb z tej pôdy vyťažiť maximum, čo sa dá, ale proste mať ho ako keby zadné dvierka tú pôdu, že proste tá ma nikdy nesklame. Čiže musím s tom pôdou aj tak spolu nažívať, aby som mu aj do budúcna mal zdravú a je predpoklad, že keď je zdravá, tak mi dáva aj zdravé potraviny. A to potrebujeme všetci, aby sme proste neboli závislí na lekároch, na liekoch a žili pohodlne až do toho času, keď príde na nás.